Chcem úprimne poďakovať organizátorom tohto podujatia za to, že mi umožnili prísť medzi vás. A keď som videl ten program, tak najradšej by som zrušil ten môj ďalší program. Znamená, nemôžem bohužiaľ zrušiť v Prahe imatrikuláciu 120 našich študentov. Ak mi to je veľmi ľúto a dovolte mi, aby som vyslovil programom výboru uznanie, že sa chopili prvýkrát témy, ktorá je extrémne dôležitá, ale veľmi ťažká a kontraverzná. To je nájsť takú správnu cestu v tých obrovských tlakoch, v ktorých pracujú lekári, poisťovne, zdravotné systémy, teda vy všetci. Veľmi ma nadchla tá prvá prednáška, pri ktorej som videl tie obrovské rozdiely v overtreatment a overdiagnosis a naopak antibiotika sú bohužiaľ takým príkladom, kde sa musím s hanbou vám priznať, že tiež nemôžeme byť spokojní s tým, čo sa deje. Antibiotika majú ešte jednu takú zlú vlastnosť, že sú lieky s ekologickým dopadom. Že keď sa pomýlim pri dávkovaní alebo pri podaní antihypertenzíva, tak poškodím pacienta a prípadne môj postup je toxický pre rozpočet, čiže regionálne a nemocnice. Ale keď nadužívame antibiotika, tak to má obrovský ekologický dopad pre ďalšie generácie pacientov a závažný etický dopad pre tých, ktorí prídu za 5 rokov s infekciou, kde im budeme môcť jedine ponúknuť občianske združenie Marianom ako východisko. Tak ja som teraz sa snažil takých 10 chýb, tak ako máme 10 prikázaní v prvej knihe Mojžišovej, tak snažil som sa tak urobiť také 10 chýb a nedostatkov, čo robíme, tak ich telegraficky prebehnem s tým, že v diskusii, keď budete cítiť, že niektoré z nich je veľmi aktuálne, sa môžeme k tomu vrátiť. Tak prvé je to antibiotikum ako posledné pomazanie, to je liečba neskorá, kedy siahneme k niečomu, čo už pacientovi nepomôže. Druhý extrém sú antibiotické koktajly, kde si myslíme, že teda keď už nepomôžeme, že nepoškodíme, keď popridávame 2, 3, 4 ďalšie antibiotika na liečbu horúčky, možno inej genézy. Tretia vec je, že otázku rezistencie nechávame len na farmaceutické firmy. Povieme si však, farmaceutický priemysel má také obrovský rozpočet na research, že vyvinie každý rok ďalšie molekuly a takže tie, ktoré máme, taká rezistencia, to je problém managementu týchto firiem a výskumu, ktorý do toho dávajú. Dobre, toxicita sa bojíme stále menej, lebo už všetko vieme transplantovať. Ukážem vám dokonca potom aj prvý prípad transplantácie mozgu z Harvardu. Takže to už sa nás nejako tak nás to netrápi. Homeopatické dávky sú driver rezistencie. Dlhá liečba nízkymi dávkami je najlepší driver rezistencie. Keď by ste chceli v nejakej nemocnici, alebo aj regióne, je to dokázané regionálne, napríklad na Islande, vo Fínsku, keď nízke dávky makrolidov sa odporúčili v guidelinoch na liečbu a dlhý čas, tak to bol driver rezistencie. Slepá viera, tak ako som spomenal, troška som si dovolil náboženstvo a filozofie do tejto smutnej témy. Keď máme pocit, že čím širšie spektrum a čím drahšie antibiotikum, že to automaticky je rovnítko, že aj ten efekt bude teda lepší. Často zabúdame na to, že sú mikroorganizmy, na ktoré sú antibiotika úplne neefektívne, to je tá ďalšia chyba. Máme samozrejme na tomto svete, veľmi pekne to pán profesor ukázal, že on ukázal ale Európsku úniu, on ukázal obrovské rozdiely, ale ukázal predsa len Európsku úniu, ktorá je ako aspoň opticky homogénna v mnohých ukazovateľoch ekonomických. A teraz si predstavme, že máme v Európe krajiny, ako je Moldavsko, Bielorusko, Bosna, Hercegovina, ktoré sú mimo Európskej únie, z ktorých buď nemáme údaje, takže nevieme povedať nič, a keď máme údaje, tak radšej ich nepovieme, lebo by to zle dopadlo. Evidence-based, niekedy máme túžbu, že podávame a odporúčame len také postupy, ktoré vieme bezpečne dokázať. Tými metódami, ktoré sme si ale my, profesori, vymysleli a stanovili. Hej.
Ja som bol tohto roku v Kyrgyzsku, kde sme riešili epidémiu 210 nakazených detí HIV v 2 nemocniciach fokálne. Hlboko v horách. A zistili sme, že bol istý narkoman, ktorý predával krv, aby si zarobil na heroín. A počas okna daroval krv a 210 detí sa nakazilo. Zle je ešte aj to, a to sa chcem teda vrátiť k tomu bodu 9, že nič by sa nebolo stalo, keby neexistoval v tom Kyrgyzsku opinion leader z tej starej sovietskej školy, ktorý 20-30 rokov presadil názor, že dieťa, ktoré nedostane intravenózne nejakú liečbu alebo intramuskulárne, že je zle liečené a že ktoré dieťa nedostane plazmu, krv a krvné deriváty je ešte horšie liečené. Takže tam je taká atmosféra, že keď toto dieťa nedajú lekári, tak sú pod obrovským tlakom rodičov včítané fyzické likvidácie. A to spôsobilo, že každé z tých 200 detí malo neindikovanú parenterálnu intervenciu a dostalo AIDS. Takže aj zlé guidelines alebo zlí opinion líderi vedia narobiť strašne veľa škody a preto sa mi páči, že vaše podujatie sa volá Fórum nezávislých názorov, že úplne jedno, či je niekto profesor alebo či je niekto bakalár. Podstatná je pravda a sila argumentov. Takže ja mohol by som podrobnejšie rozpitvať tie jednotlivé tie chyby, čo robíme tých 10. Nechcem to urobiť pre čas, ktorý by som ukrojil iným speakerom, ale môžeme sa niekde zastaviť, že máme dostatok publikácií aj z nášho pracoviska, kde príliš neskoré podanie antibiotík skutočne zvyšuje mortalitu. Takže to je taký extrém, ktorý môžeme nazvať sociálna eutanázia, že ak nie sú k dispozícii život zachraňujúce antibiotika tam, kde majú byť, tak vtedy to má priamy dopad na mortalitu. Antibiotické koktajly, ja niekedy prídem ráno do služby ako na konzília a viem, že kto slúžil. Máme lekárov, ktorí majú veľký strach. To je veľmi dobré. My máme tiež ešte ďaleko väčší strach, možno, že len to možno nedávame najavo. Keď sa ten strach o pacienta premení do toho, že dostane hneď v tej prvej línii 3 antibiotika, čiže keď vidím, že prídem ráno a je tam kombinácia meropenem, flukonazol, vancomycin na jednoduchý výstup teploty, tak je to koktajl, ktorý je toxický pre rozpočet nemocnice a ktorý je problémový pre pacienta a ktorý je driver rezistencie, pretože sa druhý, tretí deň alebo prvý deň vymení. Hneď sa zmení na riadnu liečbu. Ale keď pacient dostane a tá jeho flora exponovaná jednou dávkou meropenému, poviem príklad, alebo jednou dávkou vancomycínu, to je krásny driver rezistencie. Tretí problém je, ako som spomenul, že my klinici máme často taký pocit, že rezistencia není niečo, o čo sa máme my starať. A teraz viete, ono je rezistencia aj na iné lieky, ako na antibiotika, aj na antihypertenzíva je rezistencia. Rezistencia je na cytostatika. Čo je ale strašné u antibiotík, že rezistencia na antibiotika má ekologický dopad. A antibiotika nepoznajú žiadne hranice, žiadne schengenské víza, takže pacienti sa idú odoperovať z Anglicka alebo zo Švédska do Pakistanu alebo do Indie, kde sú všetci chirurgovia, sú members of Royal College of Surgeons, veľmi dobre vytrénovaní a oni ich za 20% alebo 30% odoperujú v pohode. No ale pacient si donese z tej nemocnice do Európy superrezistentný kmeň a tým úplne zahniezdí celú nemocnicu. To je príklad tzv. NDM1, metalobeta-lactamaz. NDM sa volá, že New Deal, pretože to je príklad pacienta švédskeho z New Deal, ktorého síce krásne odoperovali, ale krajinu s veľmi prísnou antibiotickou politikou, Anglicko, úplne nakazil, poviem to tak po slovensky, týmto multirezistentným kmeňom. To je pseudomonáz a tento gen sa ale prenáša aj z pseudomonáz na bežné mikroorganizmy. Moje dve kolegyne, s ktorými som prišiel z Košic teraz, robia štúdiu, kde na Slovensku máme nemocnice, kde takéto multirezistentné kmene zachvacujú obyčajné E. coli. Dokonca v Bratislava 30% kmeňov, ktoré zistili štúdii,
produkujú širokospektrálne beta-laktamázy, takže sú citlivé len asi na 2 alebo 3 antibiotika. Takže nechcem strašiť, idem ďalej, ale ak budeme ignorovať nárast rezistencie s tým, že farmaceutický priemysel bude zase bičovať svoj research, táto je slepá ulička, toto tomu nevedie. A ešte jednu poznámočku, že rezistencia je problém nielen v humánnej medicíne. To je to strašné na antibiotikách, že my sa hádame s poisťovňami na kategorizačnej komisii alebo na antibiotickej komisii s ministerskými úradníkmi, že či zaradiť tejkoplanín do 2. alebo do 3. kategórie. A vyhádame sa a pohneváme sa, potom sme takí smutní, že sme niekomu ublížili naozaj pri tej diskusii. A idete za priateľom na ministerstvo poľnohospodárstva a zistíte, že veľmi podobná molekula sa používa ako rastový faktor, že sa používa v tonách, nie v gramoch. Potom, keď je človek veľmi smutný, ide na ryby, na železnú, kde vidíte, jak lopatami hádžu pstruhom, ktorí tam nasadili molekuly, ktoré sú také druho-tretiogeneračné chinolony, ako veľmi slušné. Čiže, aby som to troška odľahčil, že humánna medicína je síce driver rezistencie na antibiotika, ale v tieni, viete, za touto oponou žltou, je ďalšia strašná situácia, ktorá sa týka veterinárnej medicíny a ešte strašnejšia, ktorá sa týka pôdohospodárstva. Ja keď vidím práškovať čmeliak, jak práškuje nejaké pole, tak nebojím sa antraxu, že práškuje, že si ide zapráškovať potom antraxom nejaké mesto. Ale bojím sa, že tým, čo práškuje, že to obsahuje triazolové antimikotika 2. generácie v pohode, celé pole dostane tonu antimikotík. Takže toxicita. Ide o to, aby sme neignorovali toxicitu aj za predpokladu, že máme dialýzu. Áno. Máme transplantácie, vieme nahradiť chorú pečeň, prakticky je teda už aj mozog, ale slepá viera je veľmi dôležitá vtedy vo veciach, ktoré nevieme teologicky ovplyvniť. Sú veci, ktoré nevieme vysvetliť ani teológovia, tie musíme veriť. To sú základné články viery. To je ale predmet činnosti tu na nedaleko kňazského seminára v Badíne, ktoré sa zaoberá otázkami slepej viery, ktorá je veľmi dôležitá, pretože nikdy nepochopíme, tak ako svätý Augustín vysvetľoval príklad nepochopiteľnosti Svätej Trojice. Nikdy nepochopíme tajomstvo trojediného Boha v Svätej Trojici. Zle je, keď sa táto viera extrémne prenesie do preskripčných algoritmov, alebo dokonca ani nepoviem do algoritmov, ale do stereotypov. Dobre. Ben de Pauw povedal, že existuje 5 hlavných lží, ktoré z času na čas sa premietajú do toho preskripčného stereotypu. A tento slajd vymyslel holandský doktor, ale myslím, že sa v niektorých ohľadoch dá použiť aj na Slovensku. Čiže ide o to, aby sme verili naozaj, že nie každá infekcia je liečiteľná antibiotikami. Že máme vírusy a huby, ktoré sú primárne rezistentné na antibiotika a máme aj iné zdroje horúčky, ako je infekcia. Ja som spomenul pri tej krásnej prednáške pána profesora pri tej prvej, že ukázal tie obrovské nerovnosti a bolo by úplne príšerné, keby sme teraz ešte ukázali aj iné krajiny v Európe, ktoré nie sú členské štáty Európskej únie. A ešte potom je ďalšia opona a to je tretí svet. Viete, aspoň v Európskej únie je väčšina antibiotík na predpis. Ale 90% zemegule nepozná predpis antibiotík. 90% zemegule pozná antibiotika ako OTC. Aj v Európe, Španielsko, Grécko si môžete kúpiť niektoré antibiotika úplne na voľnom supermarkete. Pred týždňom som sa vrátil z Kene, kde sme zastavili na pumpe a išiel som si kúpiť žuvačky. A na tej pumpe bolo 5 rozličných artemizínov. 20 rozličných antibiotík. Takže si ich rovno kúpite. Chcete Cipro, kúpite si Cipro. Chcete Avelox, kúpite si Avelox. Je drahý, Avelox je drahý, ale také tie bežné sú tak strašne lacné, že sú driver over preskripcie. Lebo indické generické firmy zaplavili africký trh halierovými antibiotikami. V Kenyatta Hospital stojí Meronem jedna ampula indického generického možno, že $2. U nás stojí 30 €. Takže samozrejme, čiže treba si uvedomiť, že overprescription a
A driver rezistencie nie je len v krajinách našich Európskej únie a to, že multirezistentné orgány nepoznajú schengenské víza, že máme letecké spojenie so všetkými kontinentami a potom sa nemôžeme čudovať, že lietadlom sa priviezlo pred 2 rokmi do Rimini chikungunya a tohto roku sa priviezla malária z Tanzánie do Grécka, že v južnom Grécku bola normálne 300 tohtoných prípadov malárie a teda naopak lieky, ktoré sú na treťom svete ako OTCčka, tak sa dovážali potom lietadlami. Toto môžeme pre krátkosť času preskočiť. A celkom na záver možno, že niekedy chýba, čo robíme evidence-based. Johnny Skeptic napísal v British Medical Journal pokúsil sa o metanalýzu. Parašút padák ako prevencia smrti a ťažkej traumy v dôsledku gravitácie. Potreboval dokázať metódami, ktoré my sme vymysleli, evidence-based, že padák skutočne znižuje mortalitu, keď sa použije. Ale hovoril, že to, že padák znižuje mortalitu, keď skočíte z lietadla, sa nedá dokázať. Pretože neexistuje ani jedna randomizovaná štúdia a ani jedna dvojitoslepá štúdia. A už vôbec sa nedá urobiť metanalýza takýchto štúdií, pretože nie sú nikde publikované. A preto to, čo všetci my vieme v našom svedomí lekárskom a vo vašej praxi, že padák znižuje signifikantne mortalitu z ťažkej traumy v dôsledku gravitácie, po slovensky ľudovo povedané, keď skočíte z lietadla bez padáka, zomrete. Toto sa nedá dokázať metodami evidence-based medicine. Preto sa pýtam, či sme vytvorili dobré metodologické postupy na evidence-based medicine a či týmito spôsobami dobre dokazujeme, čo chceme dokázať, alebo čo musíme dokázať. Tak posledný slajd sú et omnium aliorum que causae. Keď sme sa tu rozprávali s pánom profesorom, tak dostal otázku, že čo ešte bude vidieť na Slovensku, čo máme dobre na Slovensku. Ja som mu chcel pošepnúť, že máme ako najlepšie piva a vína. To sú všetko produkty mikroorganizmov. Takže takto sa to končí pri tých všetkých ostatných príčinách, že quinque sunt causae bibendi vini et cerevisie Slovatce. Petero je dôvodov pitia dobrých slovenských pív a vín. A to je bonitas vini, situs presens, situs futurum, to znamená, že súčasný smed, budúci smed, zdravie všetkých spolupripíjajúcich si, et omnium aliorum que causae a všetky ostatné príčiny. A to je ten driver, o ktorom nevieme, že v ten 10. slajd je taký tajomný. My nevieme, ktoré ďalšie sú strašné dôsledky overprescription. My vieme, že overprescription antibiotík má dramaticky desivý dopad na individuum, spoločnosť a rozpočet na celú spoločnosť. Ale to je len tá malá časť toho, čo vieme. A skončím slovami Dicka Cheneyho, ktorý na tlačovej besede na otázku novinárov, kde sú chemické zbranie Saddama Husajna, odpovedal, my dear friends, they are known knowns. That means the things that we know that we know. They are known unknowns. The things that we know that we do not know. They are unknown unknowns. The things that we do not know that we do not know. Čiže veci, ktoré nevieme, že nevieme. A to je pravdepodobne dôsledkom overpreskripcie. Veľmi pekne vám ďakujem za váš drahocenný čas.